Vítajte pri vysielaní, kde sa rozprávame, respektíve čítame zákony, kde si oznamujeme tieto zákony a ešte stále čítame rok 2008, aké zákony boli vlastne v tomto roku schválené, akým spôsobom sa to vyvíjalo a podobne. Takže poďme na to. Na začiatku vás poprosím, každého, kto ste uvítali do toto video, do môjho kanálu, či kdekoľvek inde, kde je môj obsah, tak dajte odber. To je to tlačidlo dole pod videom, kde môžete mať napísané subscribe alebo odoberať. Zakliknite to tlačidlo, potom zakliknite ten zvonček a tam zakliknite všetky. Vtedy vám neujde žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Takže ideme na 5/2008 zbierky zákonov, kde je nadpis, názov tohto zákonu oznámenia. Takéto. Oznámenie Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky o podpísaní dohody medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Černohorskej republiky a rozvojovej spolupráci. Čo sa ďalej píše, sa dozvieme práve teraz. Časová verzia predpisu účinná od 10.1.2008. 5/2008 zbierky zákonu. Oznámenie. Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky. Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky oznamuje, že 26. novembra roku 2007 bola v Bratislave podpísaná dohoda medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Černohorskej republiky o rozvojovej spolupráci. Dohoda nadobudne platnosť 18. januára roku 2008 podľa článku 11. odseku 2. Do textu dohody možno nahliadnúť na Ministerstve zahraničných vecí Slovenskej republiky. Takže to si samozrejme zabezpečíme. Uvidím, či to pôjde. Možno, že áno, možno, že nie. A nahliadneme do textu dohody medzi vládou Slovenskej republiky a vládou Černohorskej republiky.